Sinners proti Spirit, Anubis naspäť v map-poole a nová sezóna v LoLku. To nás čaká v dnešnom eSport Rewinde. Nezabudni hodiť odber, aby ti neušlo ďalšie video a poďme na to. Counter-Strike Premier sezóna končí 19.1. a s novou sezónou prídu aj zmeny v map-poole. Anubis nahradí Train. Aj keď oficiálny účet CSK na X-ku teasoval návrat Cash, bohužiaľ sme sa tejto zmeny nedočkali a budeme si na ne musieť počkať ešte chvíľku dlhšie. Sinners na Tier 1 turnaji. V Blast Bounty sa postavia proti donkovému týmu Spirit, ktorí budú hrať v novej zostave. Určite to bude cenná skúsenosť pre našich borcov a dúfam, že uhrajú veľmi dobrý výsledok. Odidenci z Eklotu, menovite Kreas, Nubik a Spardaus, spájajú sily s Oskarom a Magilom. Budú hajiť farby litovskej organizácie Fingers Crossed a uvidíme, v akej forme sa ukáže Oskar. No takisto im držím palce, nech majú dobré výsledky. Poľská legenda tá zmení týmy. A kohože bude koučovať? Bývalý G2 coach prechádza do týmu BC Game, kde bude stáť po boku Simpla. Som zvedavý, ako bude toto duo fungovať a rád by som videl, keby sa Simple ukáže znova na veľkých turnajoch. Posledná správa z CSK je tá, že poznáme top 3 najlepších hráčov sezóny 2025. Tretie miesto obsadil Robs, druhé Donk a najlepším hráčom roku 2025 sa stal Zaivu, ktorý mal spolu s Vitality neskutočný rok, kde vyhrali prakticky úplne všetko. League of Legends. Nová sezóna v LoLku sa začala a je plná zmien. Lúčime sa so zimnou mapou, dostali sme nové questy pre linky, ktoré vás po splnení odmenia, mapa je v štýle demácie a celková hra sa zrýchlila kvôli rýchlejším spawnom Jungle Monster ako aj spawnu minionov. Legendárna organizácia Royal Never Give Up sa nakoniec vzdáva, keď oznámili svoj koniec. Dres tejto organizácie oblikali hráči ako Uzi, Insec alebo Mata. Smutné, že organizácia, ktorá vychovala hráčov takéhoto kalibru, nakoniec opúšťa svet e-sportu. RNG out. Nová sezóna LEC sa začína 17.1. a to hneď s 12 tímami. Po novom už nebude o korunu Európy bojovať len 10, ale rovno 12 tímov. Trochu kontroverzným rozhodnutím sa stalo to, že Karmine Corp má v tejto sezóne dva sesterské tímy, čož bolo donedávna ešte zakázané. LEC sa taktiež ukáže streamerský tím v podobe Los Ratones. Valorant. Tým Evoplay, kde hrajú českí zástupcovia Vašek, Alexik a Henky, sa ukázali v prvom turnaji tohto roka a absolútne ho ovládli, keď sa im podarilo vyhrať turnaj EVC The Surge a odnášajú si za prvé miesto $1500. Dúfajme, že sa im takisto, ak nie lepšie, bude dariť v nadchádzajúcej Tier 2 Northeast lige. Ex-Istis, ktorí hája farby španielskej organizácie Rambut, majú už prvé 3 zápasy v lige za sebou. No bohužiaľ si ešte v BO2 nepripísali výhru a zatiaľ zo skóre 1 prehra a 2 remízy figurujú na predposlednom mieste. Dúfam, že sa odrazia čo najskôr a prvá výhra príde v ďalšom zápase proti UCAM. To by bolo z tohto týždňového eSport Rewindu všetko. Ďakujem vám za zliadnutie a ocením aj like, subscribe alebo komentár. Vidíme sa na budúce.